Ja sa volám Lucia Gažová a momentálne sme v mojej cukrárenskej výrobe Lulu's Bakery a to je to, čo robím už posledné 2 roky, viac menej na plný úväzok. Príbeh Lulu's Bakery bol taký pomerne asi vtipný príbeh. Ja som dokončila marketingovú komunikáciu a začala som aj robiť marketing. A popri tom som si nejako tak doma začala piecť, tak som to skúšala, až kým mi to nešlo. U mňa sa to začalo tým, že som spravila blog a tam vlastne som zverejňovala recepty. Ľudia sa z toho vždy tešia, keď vidia nejaký ten váš produkt a ten web vždy veľmi pomôže, pretože no ako inak sa teraz najlepšie dostanete k ľuďom ako cez web. Ono je to super, keď človek môže mať čokoľvek zadarmo, čo dokáže využiť, je to vždy veľmi fajn a špeciálne keď sú to, dajme tomu, nejaké mladé projekty, mladí podnikatelia alebo začínajúci, tak to padne naozaj veľmi vhod, ak niečo nemusí teda riešiť aj po finančnej stránke a je mu to teda uľahčené. Je to fakt super.